Hello gangsters, my name is Smartings and vítam vás u nového videa proste, hej. Vítam. Serus. Takže dneska si ideme zahrať Doritos Crash Course. Je to hra na Xbox, tak ako minule Crazy Taxi, čo som hral. Oh, mám nové messages. Ukáž? Si top youtuber. Vito Skaleta, Serus Mojko, ak sa kúkaš na toto video, tak ťa zdravím a díky za fajnú správu. Zahrelo ma to u srdca, hreje to fajne. No a ideme si zahrať teda ten Doritos, hej. Ideme na to. Pre tých, ktorí nevedia, už som túto Doritos Crash Course hru hral s Hagim. Tu je ukážka. Máš to si už prasa, alebo denne ten nevieš chovať sa, alebo čo? No a to sme vlastne hrali vo štáte USA. No a Japonsko je najťažšie. Čiže si ideme zahrať Japonsko. Aby som mal nervy. Chápeš? Aby som bol červený, jak mikina, ty kokos, jak všetko. Jak delo. Pozeraj, aké tam robí japonské pohyby, to čo sa tvári, že je Jackie Chan. To ešte nevideli aj mňa, keď robím kung fu. Okej, takže ideme na to. More vankúše, veľké paplóny, po nich skačem tu. To čo? Hej, to čo si myslíš ako? Skúsime poraziť Lukibu, čo ma za 3 minúty prešiel túto mapu. Porazím ho ako nič, pozeraj sa. Možno ho neporazím, hej. Okej, takže máme tu ďalšiu časť levela. Lebo ten level sa vlastne delí na také časti proste, chápeš? To si mohol všimnúť, keď sa pozeraš. No dobre, poď dolu, Mojko. To čo ma tu šmíka furt, jak po masle? To čo je, tá podlaha je urobená z masla a rašidového, fajného, keď sa to tak šmíka fajne? Asi áno. By som hneď jazykom po nej prešiel, by som to zalízal fajne. Dobre, čo to je zasa toto? Za skladačka, za Legoland. Krista. Dobre. Pozeraj, trampolinis. Haló? Haló, jak sa mám dostať tam hore, keď mám one? Jak sa tam mám dostať? Jak sa tam mám dostať teraz? Čo mám robiť? No a pozeraj, keď do stredu ideš, tak vyskoč... Chcel som povedať, že keď ideš do stredu, tak vyskočíš najviac. Ba... Jak mám vyskočiť tam hore, mi vysvetlí? Boha, ono mi to zavre pred nosom. Je toto normálna hra? Nič. Nemám slov. Chvala Bohu, že som to dal, konečne. Konečne, to čo sa tu robí? To čo sa tu robí, sa tu steny stavajú, moreb? Ba, to si, oni si myslia, že aký ťažký level spravia, keď tam dajú steny. Keď tam dajú steny, že sa budú zdvíhať. Ale nie, nie, Mojko. To čo sú tu balóny vodné? To čo? Vtipné to je, vtipné. Funny. Fakt. Smejem sa. Kokos, to jak som dal? Úplne bez chyby. Bez deda. Haló? Hej. To ono ma to vrátilo až sem. Dobre, aj tak to dám bez chyby, pretože som najlepší chlapec. In the world. A teraz pozeraj. Ja by som ten ovládač hodil o zem, kebyže není, sú 2 hodiny ráno a nespí podobnou zúzda. Hej. Serem, že spíš podobnou suseda. Mám ťa rád. Ale dobré ráno. Stack, press RB, to skip ahead. A môžem preskočiť. Preskočil som to a vyhral som. Vyhral som. Máme prvý level za sebou. Máme prvý level za sebou. Ideme na druhý level. Jak pán som to dal. Jak pán. Okej, čiže sme na leveli 2. Ideme na to. Go. To čo sú tu zase za pučiče zemiakové. To čo ma urobilo? Ba, on si otvorí dážniček. Chápeš, on si otvorí dážnik. Nie, aby more sa udržal. Oda čoho, ale... Dobre. Ako srandovná hra toto. Smejem sa. Z celého srdca sa smejem. Ako mám nervy. Chvála Bohu, prešiel som to. Jasné. To tá hra. To tá hra je taká retardovaná. To naschval. Naschval. To je naprogramovaná tak, aby som padal. Dobre. Chápeš?
To čo sa stalo? Veď som tomu utekal, chap... Budu by som zlomil ten ovládač, čo držím. Čo je? Badal som to, chvala Bohu. Chvala Bohu. To čo tu je? Normálna hra toto. Pozeraj, teraz to dá. Idem si ten ovládač napchať do huby, do rytí, všade si ho napchám. Ti hovorím, do zajtra je celý osratý, ty kokot, lebo si ho narvem do rytí isto. Ja ho zlomím, to hovno! Počkaj, počkaj, teraz to cítim. Teraz cítim bomby, že vyhrám. To je aké dlhé, mi povedz. Ešte dlho? No, a už... Ježiš, ja som to prešiel. Veril by si tomu, že som prešiel dačo také ťažké? Ty kokoza, pozeraj, jak som to prešiel, jak pán. Ty kokoza, som najlepší v tejto hre snad, nie? Ak ste videli takoho lepšieho v tejto hre, tam mi napíšte. Isto vám neuverím. Pretože podľa mňa nik lepší ako ja v tejto hre není. Vyhral som tento level. Čiže tá hra môže akurát tak. OK ľudia. OK. Bolo mi cťou hrať túto hru. Ale už to musím ukončiť, pretože chcel by som spať. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Pokiaľ nie, tak choď spať aj ty. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute. Peace. Je, vypadá jak zahulenej kokon. Leze z kanálu. A je u odpadkýho kontejneru.